vlastne rozmixovaná zelenina. Ráčenie, papriky. Ale osvěžujúce, úžasné. Nevadí mi to vůbec, mám to rád, jo, není s tím problém žádný, ale... Ešte studenčie by to malo byť podľa mňa. Vôbec je to dobré. Skúsili ste aj toto? Áno, veď máme to. A už nemáme kačku. Ani... Ešte trošku máme, nedáme. Čo to je? No, sladké zemiaky. A toto je mrkva s citrónom. A ty si jednu snie? Vy si to ještě rozdělíte tohle na půl. Tomuto sa hovorí internacionálna výpomoc. Ďakujem. Dúfam, že vám chutilo predjedlo. Ako hlavné jedlo vám podávame grillovanú pražmu s 2 druhmi paprikovo-čorizovej omáčky so zemiakovými vežičkami. Takže dobrú chuť a dúfam, že naozaj vám bude chutiť aj hlavné jedlo, potom aj dezert.